tak práve preto my sme chceli zostať pokope a my sme chceli zachovať tú značku toho jablka. To bolo pre nás veľmi dôležité. Takže túto ich ponuku sme odmietli. Potom sme vlastne my prišli s našou požiadavkou, že teda posledných 20 miest na kandidátke, to odmietli zase oni. A to boli také maličkosti, že nie, že dvaja na posledných miestach kandidátky a zvyšok bude kade tade. No proste to bolo pre nás nepriateľné. A to vyzerá vo finále teda? Nakoniec sme povedali, že 5 miest na tej kandidátke. No a potom do toho prišiel Jozef Mihal, hej, ktorý vlastne obsadil to 145. miesto.